Začala nám letná sezóna, kúpaliska sú plné ľudí, máme vysoké teploty. Samozrejme, spotrebitelia pijú veľa týchto nápojov v zálovaných obaloch. Snažíme sa ich motivovať k tomu, aby tieto obaly vracali, aby neboli voľne pohodené v prírode. A takýmto spôsobom, že sme prítomní, tak sa snažíme aj zvýšiť to povedomie o tom, že tieto obaly je možné zálohovať. Páči sa nám myšlienka tohto projektu, kde dávame občanovi možnosť zálohovať plastové obaly, čím prispeje ku krajšiemu areálu a nám pomôže s lepšením a skvalitnením našich služieb. A zároveň sa nám páči aj spolupráca ohľadom logistiky a zabezpečenia všetkých daných náležitostí týkajúcich sa tohto projektu. Hlavným cieľom tohto projektu je, aby teda návštevníci kúpalisk videli, že sa tieto zálohované obaly dajú vrátiť aj na kúpaliskách. Snažíme sa motivovať návštevníkov, aby rozmýšľali ekologicky. Pri vrátení tohto zálohovaného obalu nemajú nárok na vrátenie zálohy. Na druhej strane tieto zálohy budú použité kúpaliskami na rekonštrukciu alebo teda údržbu jednotlivých kúpalisk. Návštevníci nájdú takéto špeciálne nádoby na všetkých našich 8 kúpaliskách: Rosnička, Lamač, Rača, Krásňany, Delfín, Tehelné pole, Mičurín a areál zdravia Zlaté piesky. Tento projekt je pilotný projekt v tomto roku. Zahájili sme spoluprácu s 8 kúpaliskami v Bratislave. Budeme tieto obaly samozrejme počítať, budeme ich preplácať jednotlivým kúpaliskám. Na základe toho vyhodnotíme, že či ten projekt bol alebo nebol úspešný. Ja predpokladám, že bude úspešný a na základe toho potom budeme aj pokračovať v budúcom roku na ďalších mestách a ďalších kúpaliskách.